Pri tvorení týchto kariet som si uvedomila, že všetko okolo nás je energia. A túto energiu my vnímame aj pri kontakte s ostatnými ľuďmi. Energeticky nie je žiadne EZO ani žiadna mágia, všetko okolo nás je energia a tí viacej citlivejší ľudia určite poznajú aj z vlastnej skúsenosti, že sa cítia v blízkosti konkrétnych ľudí lepšie, horšie alebo majú zmiešané pocity v nejakých priestoroch, v nejakých miestnostiach. A tí menej citliví ľudia, tým častokrát nevadí ani to, keby sa prechádzali po chodbe koncentračného tábora. Sme síce jedno so všetkými ľuďmi okolo nás a sme jedno s prírodou a sme v každom momente nášho života celiství, ale častokrát sa deje to, že sa v komunikácii s ostatnými ľuďmi nestretávame. Je to práve o tom, že každý z nás sa nachádza na nejakej úrovni žitia a bytia. A žiadna z týchto úrovní nie je lepšia ani horšia. Každý človek si počas svojho života musí prejsť, ideálne by bolo všetky tieto úrovne, čo neviem, či sa každému podarí. Zároveň je to aj o tom, že pre niekoho môže byť tá cesta úplne pomalá a pre tých ostatných sa to môže zdať, že ide úplne slimačím tempom. Ale je to pre každého človeka individuálne. A všetky veci, ktoré sa v živote dejú ľuďom, slúžia výlučne k duchovnému rastu, bez výnimky. To, že my sa potom s ľuďmi nestretávame, súvisí s tým, že nie každý človek má výbavu lingvisticky vyjadriť to, čo by vyjadriť potreboval. A my síce tým ľuďom na tej racionálnej úrovni akoby rozumieme a všetko nám je jasné, ale keďže sa to energeticky nestretáva a neprechádza to k nám do srdca, tak potom si navzájom nerozumieme. Ja mám pocit, že v tej lingvistickej komunikácii to ani v tom našom ľudskom živote to také skutočné porozumenie nie je úplne možné, že to skutočné porozumenie človeka človeku môže prebiehať iba na úrovni duši alebo ducha. A na to, aby sa ľudia stretli, je potrebná hĺbka ich duší. Najhlbšie a zároveň bytostne esenciálne umenie, akého je človek, každý človek schopný, dokáže človeka krok po kroku znovu vrácať do života. Dať bezhraničnú lásku a pozornosť duši, ktorá po nej každou bunkou svojho tela volá, je cesta dlhá. No ja som dnes presvedčená, že tí, ktorí ju prešli, vedia, že kontakt so sebou nestratili. Práve naopak, stali sa ešte viac celistvými, ako kedy boli. Všetky tieto bytosti, ktoré sa ponorili do temných a neznámych oblastí inakosti, sa vrátili odtiaľ premenené, schopné čeliť niečomu, čo prichádza, iným zmeneným spôsobom. Dnes žijú a pracujú s tým, čo vo vodách, vzduchu, od zeme či ohňa, ktorými prechádzali, dostali.